Adela! Adela! Čo by ste si želali, patrón? Počul som zvuky. Zvuky? To boli iba moje kroky. Práve som totiž zatvárala dvere a okná. V poriadku. Tak ja idem. Čo tam robíš, dievča? Adela. Mohol ťa zázriť? Prišla som za mamou. Videla si ju? Áno. Ale teraz neviem, ako sa odtiaľto dostanem, pretože ju strážia. Poď so mnou. Pokúsim sa vyviesť ťa von cez kuchyňu. Nerozumiem vám, doktor, veď Marianita odmietala transplantáciu už od začiatku. A napriek tomu sa jej zdravotný stav vyše 2 rokov nezhoršoval. V tomto s vami súhlasím, senora. Ale držať ju stabilnú sa nám darilo len vďaka terapiám a imunosupresorom. Takže už to zrejme nezaberá, doktor. Vyskúšame novú chemoterapiu a počkáme, ako na ňu zareaguje. Urobíme všetko. Verte mi. Spánok jej veľmi prospeje. Keby tak bol pri mne aspoň Jose. Ten dávno zabudol, že má dcéru. Muselo sa stať niečo vážne, keď mi nenapísal. Niekedy si dokonca myslím, že nežije. Prosím ťa, nevymýšľaj si. Malena, musím ísť navštíviť brata. Liečba moje bude stáť veľa peňazí a nemáme žiadne zákazky. Pane Bože, ty máš odvahu ísť do Sierry Escondidy. Alvaro ti predsa odkázal, že sa tam už nemáš ukazovať. Viem, že ma nemá rád, Malena. Ale je na čase, aby som mu povedala, že mám dcéru s Josém Gomezom. Thelma? Thelma, čo ti je? Stalo sa niečo? Thelma! Ach, Bože. Vôbec mi na tom nezáleží, Malena. Alvaro sa musí dozvedieť pravdu. A teraz mi musí pomôcť. Ale on ti nepomôže. Ako by si ho nepoznala, Mariana? Nemôže byť taký neľudský, aby mi nepomohol v takejto vážnej situácii. Preboha, veď Marianita je aj jeho krv. Urobím všetko preto, aby mi ju nevzala. Tá prekliatá choroba. Ak prídem o moje dievčatko, už nechcem žiť. Nechcem žiť, Malena. Nemôžem bez nej žiť. Bol to hnusný, odporný chlap. Terka, hovorila som ti, že to tam môže byť nebezpečné. Tomu tu zase reči. Dúfam, že ma nikto nevidel. Terka, aj ja. Zabudol, čo stalo, Thelma. Aj tak ho už v živote nestretneš. Dúfam teda, pretože by som ho určite zabila. Vymažem to zo svojej pamäte. Už nikdy nebudem piť. A
Takže Telma bola v diablovom brlohu a strávila tam noc s retardovaným chlapcom. Som zvedavý, ako sa bude tváriť, keď zistí, že som ju videl odtiaľ odchádzať. Čo ti je, kapitán? Hneď za rána máš chuť zacvičiť si? Chcem byť v kondícii. No nie, nehovor. No ako to pokračuje s Telmou? Prečo sa pýtaš? Len zo zvedavosti, poznáš ma. Normálne, nič výnimočné. Veď vieš, že to nie je vážne. Trápilo by ťa, keby si sa dozvedel, že sa Telma zaplietla s iným mužom? Čo ty myslíš? Pýtam sa, trápilo? Vieš niečo? Ak niečo vieš, povedz mi to. Si môj najlepší priateľ. Nie, o nič nejde, len ťa podpichujem. Nakoniec povedal si, že Telma je len prechodná epizóda. Presne tak. Ale nedám sa ťahať za nos. Takže ak niečo vieš, tak mi to radšej povedz. Žartujem. Ako by ťa mohla Telma podvádzať? Tá ťa miluje. Ideme? Len jednou rukou. Len jednou. Pozri sa. Ty si... vyzeráš ako morská víla. Don Maximo, stojte! Nie, nie, neboj sa. Zostaňte tam! Neboj nie. Sa. Len nie! Chcem, nie! Aby nie, si nie, bola nie, moja! Nie, nie, ma! Nie, nechajte ma! Tonky, poď! Láska moja! Opustite ju! Opustite ju! Zmizni! Ty sa do toho nestaraj, jasné? A umlč toho psa, lebo ho nakrmím olovom! A ju i hneď nenechaj, pustím ho na vás! Nechajte ju! Poď, Rosita! Poď! Poď! Prekliate potvári! Emilio! Emilio! Angel, čo tu robíš? To je prekvapenie. Ahoj, braček. Dovolili mi navštíviť ťa. Dnes som bol u lekára. Máš dobré správy? Nie také, aké by som chcel, ale doporučil mi načas vyskúšať zmenu ovzdušia. Chceš mi povedať, že sa chystáš odcestovať? Presne tak. Kam by si chcel ísť? Na Escondidu. Čo povieš? Sierra Escondida? Mhm. Rosita. Rosita, ublížil ti? Nie. Si v poriadku? Bolo to hrozné. Mala by si povedať Santosovi, čo ti ten sviniar urobil. Nemôžem. Nie, Flor. Je to zlý človek. Vie, že je Santosovým šéfom a určite by sa mu nejako pomstil. Ako chceš, ale musíš si pred tým mužom dávať pozor. Poďme, poď. Tonky, Tonky! Sierra Escondida. Čo povieš? Sierra Escondida? Áno, Emilio. Sierra Escondida. Chcel by som tam vybudovať novú základňu. Je tam mimoriadne zložitý terén a preto potrebujem naozaj skúseného inžiniera. Myslel som na teba. Do čerta, generál. Vy ste ma prekvapili. Práve dnes sme totiž s bratom hovorili o Sierra Escondide. Poznáš to miesto, Emilio? Áno, zdedili sme tam veľkú haciendu s kávovníkovou plantážou. Dávno som tam nebol. Roky ju spravuje náš strýko. To je skvelé. Takže to tam musíš dobre poznať. Bude to pre teba aj pre celý projekt veľká výhoda. Tak si zariaď veci, aby si bol čo najskôr pripravený odísť tam. Emilio, vyrazíš okamžite, keď vydám rozkaz. S dovolením. Ahoj. Ahoj. Doktor Duval mi požičal svoj plášť. Teraz som doktorka, pozri. A poviem ti, že si veľmi pekná doktorka. Chcem vyliečiť Marianitu. Chcem, aby nebola chorá, aby sme sa spolu mohli dať.
Dobre. Teraz musí oddychovať, ale keď sa bude cítiť lepšie, budete sa spolu hrať. Súhlasíš? Áno. Budem sa modliť, aby jej bolo lepšie a potom ju môžem prísť vyliečiť? Isté, že. Aj ja sa veľa modlím. A budem sa modliť aj za teba. Ako sa voláš? Estrahita. Toto je aj moja izba. Pozri, toto je moja posteľ. A ja mám rakovinu. A keď vyrastiem, budem doktorka a budem všetkých liečiť. Si milá, Estrahita. Pablo, ako tu čo je to s tebou, Korál? Nepáčia sa mi. Táto skupina sa mi nepáči. Zase vymýšľaš, Korál. Daj ma dole. Po dole. Luka? Čo sa stalo? Ty dnes nejdeš domov? Nechce sa mi odísť. Chcem vidieť moju bábiku. Tu v červených šatách. Á, Gaspar, to nie je partia pre teba. Spamätaj sa. Luka, dnes si ju tu nevidel. Nevieš, kde by som ju našiel? Nie, ja ju nepoznám. Bola tu prvýkrát, ale vidno, že tá dáma je z vyššej spoločnosti. Prišla si vyhodiť z kopítka, zabaviť sa. Bohaté ženy to robia. A včera si bol vyvolený ty. Chcem ju znovu vidieť. Počuj, zabudni na ňu. Tá dáma si chcela trochu užiť. Nepočítaj s tým, že ju ešte niekedy uvidíš. Kytičku pre chudobné deti? Moje srdce ťa bude všade sprevádzať. Alina? Vezmete si jednu? Áno, ďakujem. Vďaka, senor. Prečo na ňu nedokážem zabudnúť? Utiekla bez rozlúčky, takže jej na mne asi nezáležalo. Musím si vytrhnúť Alinu zo srdca. Dievčatko, nazbieraj tých 7 byliniek. A trochu harmančeku. Ja pôjdem pre divozel. Ten rastie iba na druhej strane rieky. Naučím ťa používať liečivé rastlinky, dobre? Chceš prechádzať rieku? Áno. Ale opatrne, ľubá. No. Neboj sa o mňa, vždy som to zvládla. Mňa ochraňujú bohovia. Ty buď opatrná.